Ďakujem. Zdravím, takže som na Stredná vinársko-ocenárska škola, je tu degustácia vína. Ja som bol profesionál, že idem hodnotiť vína s touto mladou slečnou a ideme na to. Poď so mnou, kameraman. Začneme od jednotky. Po 160. Tak budem slušiť. Plná farba. Nevyznáte taký veci. To je kejšenie stráminu červeného, ne? No Ivan? Ivan je na druhej strane. Ja už som tuto aj s Naháčom, aj s Kajom, aj s Adamom. Na druhej strane. Pri pódiu sme. Ale prázdne poháre mám s Rinčo. Pijeme ale ty to nenahrávaš. Ja to nahrávam. Už tam je taký krúžok? Áno. Pijeme extra silnú kávu. A ja. Áno. Dobrý. Čaute. Babi sa ulievajú. Kávičku si dáte? Pinot Blanc, máme Pinot Blanc. Ešte Kintlejový, poď so mňou. Seriál. Počúvaj ma, tam na nie, jeho zober. Je to krásny chlapec. Čo mi chýba? Ja som bol zhodený pre víno, víno zase pre mňa. Koľko máš 56 kg. Keby som išol? Keby som na vojnu, to nezoberú. Ja som sa vydávala jak mi bolo. Na vojnu ho nezoberú. Koľko musí? No mama, musím mať 70 kg. Ale však teraz netreba na... Nabral by som ich. Počúvaj ma, ja s tým spravím chlapa. Určite, keby si sa... Keby s tým chlapa. To je škémne, dáte takovú sekeru, aby je hrúba. Budeš mať také svaly. Minule som vypal, zajebal som Tu sa. nesieš ale víno. Nemôže som sa zajebal si do nohy. On si zajebe všetky. Máš zajebanú. To bola 2 týždne koma, nemohol som vstúpiť na nohu. A do školy som chodil. Lebo škola je dôležitá. Štvrtý ročník je o tom, jak chodíte do školy, a nie jak sa... Ja som chodil do školy. Počúvaj ma, z teba bude super podnikateľ. Bude. Máme, verte. Ja im mám dosť. Verte. Budeme robiť obchodného zástupcu z posledného. Aj enológ a vína. Plán sa príde. Áno, ja som myslel, že Ale vďaka. Dobrý. konec Japonska. Konec Japonska. Enológa. Ale Slim Joe. Čo? Na zdravé. Čo? Čín? Spravme nejakú prezentáciu. Však ale mali sme na Stužkovine. Čo? Oro, nehambi sa. Budeme. Je tak pravda. Informácie, stále informácie. Čítaj si ma zrejme. Podobné je. Slimo, čo si dáš? Dobre, už to dáme. Jak chceš? Následne bola čo robíš na ňu? Počkaj na nás, to najlepšie ma boli ruky. Musíš predýchať. Prázdne, ty kokos, o ničom. Musím si ísť naliať. A tento ušoplesk mi nechci naliať, nič, ty kokos. Ale o ničom. Ale tegeš, jeb na ňo. Nič, nula, nerieš. Poď domov! Natáčaj to, Sinčo. Televízia
SVOŠ uvádza pani Sabová, Martin Kujan zo list 1B a 4B uvádza, kde pak, odkiaľ pak tá holka môže byť? Hovoríme OK. Podľa mňa bude z Urbové. Nie z webového. Druhá otázka. Venujete sa vínu od novička? Nie. Iba manžel? Teraz už aj ja, nie od malička. Jak používate filtráciu alebo prešie, aké používate? Ja som skôr manažerka, mi pýtam. Manažérka. Takže víno si sú vaše? Áno. DPH. Keď nosíte daňové priznanie moje, pomôžete mi to vyplniť? Určite si dáte vypočuť. To bude fakt zlatá. Lebo ja musím povedať daň z pridanej hodnoty a máme manažérku. Rozprávam sa, ty vybavuje známky, aby si sa učila dobre. Nestratila 4 roky, ak my s naháčom. Ani mi hovoria. Ale je to slovenčine, že? Ja mám 4. Doma každý. Chcela by som mať 4. Vieš čo to je?